35-ročná žena s teplotou a bolestiami brucha. Už teraz si ma na smrť zaujala. A má otvorené manželstvo. To nie je zaujímavé, ale skôr čudné. Zomieram. Okrem toho, že túžite po sexe s inými chlapmi, žiadne iné problémy nemáte. Budeš spať s inou ženou a potom sa vrátiš domov k manželke? Moja nevera je biologicky predurčená. Tá obová žena je momentálne k dispozícii. Nemohol by si mi ju vytočiť. Doktor House. V pondelok o 20:10 na Wow.